keď denne pribúda ti nových vrások, keď strážiš svojim deťom deti, keď baví ťa aj vyhazovať smeti, keď začneš do kostola chodievať, nož, už máš 60. Milý ocko, všetci vieme o tebe, že si správny chlap, pevný ako skala, ale čo je dôležité, v tej skale sa skrýva jedno veľké srdce, kde je miesto pre nás všetkých. Že život ťa má rád, tak fakt nevadí, že už máš 60.